Dajte mi pokoj, mňa už Mikita nezaujíma. Ale čo by som ja dala za to, keby sa na mňa niekto tak zalúbene pozeral ako on na teba? Ivana, 150 šancí som mu dala, všetky premárnil. Nútila si ho, aby to pred všetkými tajil. A to nie je fér. Ozaj, a prečo ste to vlastne tajili? Pretože je to môj život. Prečo by sa mi mal do toho niekto pliesť? Tak si sa s ním nemala dať dokopy. Ježiš, ja nerozprávam o ňom. Ostatní by sa mi do toho plietli. Dobre, rozumiem, ale takto aspoň by zbytočne nemuseli trpieť niektorí ľudia, napríklad Charlie. Nech fakt ho udrel z celej sily. Že hlavne vy by ste mali stať na mojej strane a nie na jeho. Ale veď stojíme na tvojej strane. Snažíme sa, aby ste boli spolu. Áno. Hlavne, nikom, ani. Dievčatá tu ste? Áno. Smiem? Áno. Dobré ráno. Dobré ráno. Bože môj. Ja keď vás takto vidím všetky tri spolu, ja som najšťastnejší otec na svete. Deje sa niečo, otci? Nie. Len som chcel vedieť, ako sa máte, čo nové. Máme sa skvelé. Lídrška, Ivanka. No a ty čo, Peťuška, ako bolo včera s Mikitom? Bavila si sa? No, čo ti poviem, no. Nikdy som sa lepšie nezabavila. Naozaj. To je super. No, tak bol to jednoducho večer, na ktorý sa nedá zabudnúť. To veľmi rád počujem, vieš, Mikita je výborný chlapec, fešák, dobre vychovaný. No a vynikajúci has? To si na ňom cením najviac. To som rád. No nič, nebudem vás rušiť. Užite si ráno. Pa. Pa. Čo trepe, že si ho vážiš ako hasiča? Buď ticho, buď rada, že som nepovedala pravdu. Dobre, som rada.